Ahojte, vítajte pri našom ďalšom videu v porovnaní našich produktov e-shopu taishi.sk, kde nájdete autokozmetiku a autodoplnky. Dnes mám pre vás pripravené porovnanie týchto štyroch produktov. Samozrejme nebudeme ich porovnávať všetky medzi sebou, ale tieto dva, čo sa vlastne jedná o mikrovlaknovú rukavicu a mikrovlaknová špongia. A potom porovnáme dve tieto stierky silikónové. Takže poďme na to. Obidve tieto špongie sú vyrobené z rovnakého materiálu, jedná sa o mikrovlakno, sú určené na umývanie auta. Tým, že sú vyrobené z toho mikrovlakna, nepoškravú vám ten lak a samozrejme môže sa stať, že vám poškravú, ak pri umývaní nebudete prečisťovať tú špongiu, pretože keď umývate auto, či už so špongiou alebo s rukavicou, čiastočky, proste špina z laku sa vám môže dostať do tejto rukavice a keď z ňou budete šúchať po aute, tak samozrejme, že vám môže poškravať lak. Ale samotná rukavica to nepoškrave, jedná sa len o tie čiastočky a tú špinu, tá vám môže poškravať lak. Čiže práve preto treba používať metódu dvoch vedier pri umývaní auta. Rozdiel medzi týmito dvoma produktami je jednoznačný. Táto špongia je iba z jednej strany, má tieto vlákna, alebo ako to mám nazvať, a z druhej strany má takýto držiak alebo úchyt a tým pádom sa vám lepšie bude držať tá špongia, ale zase na druhú stranu rukavicu máte obojstrannú, respektíve ešte aj hrany dookola, tým pádom si ju normálne navlečíte na ruku a umývate. Výhoda je teda, že môžete použiť obe strany, lebo pri tejto špongii túto druhú stranu nevyužijete. A podľa mňa ako je úplne na vás, ktorú si vyberiete, s oboma sa vám bude umývať auto veľmi dobre. Rozdiel fakt je len o tom, čo vám viacej vyhovuje, či chcete držať takto špongiu rukou, alebo chcete mať na rukavici. Proste toto je jediný taký rozdiel. Ináč sú to produkty za rovnakú cenu, čiže rozdiel v tom nejaký nebude veľký. Takže teraz poďme na silikónové stierky. Sú to rozmerovo podobné, táto je trošku väčšia, avšak sú medzi nimi dva hlavné rozdiely. Prvá vec, držiak. Tento je taký trošku lepší, je trošku menší držiak, čiže lepšie sa, aspoň mne osobne sa lepšie drží táto stierka, pretože táto tuna je trošku už je ten držiak taký väčší, hrubší a nie je to úplne pre mňa pohodlné. Avšak hlavný rozdiel medzi nimi ďalší je v silikóne. Táto silikónová časť je úplne taká, ako vidíte, veľmi mäkká. Na konci je taká úplne hraná. Vlastne obidve silikónové stierky vlastne slúžia na to, že keď domývate auto, stiahnete vďaka ním vodu z celého auta. A vlastne ide o to, aby vám nezaschli čiastočky vody na karosérii a tým pádom sa vám nebude vytvárať taký povlák alebo rôzne čiastočky od vodného kameňa. Práve preto vždycky po umývaní je dobré stiahnuť či už idete na lápku, domývate auto a nenecháte vyschnúť proste tú vodu na aute, na laku, ale stiahnete ju vďaka týmto silikónovým stierkam, či už tejto alebo tejto. No a ako hovorím, táto tuna, keď ich porovnáme, tak tá silikónová časť u tejto je trošku tvrdšia ako u tejto, lebo táto sa úplne nažohýba, táto trošku menej. Čiže rozdiel je teda v mäkkosti alebo tvrdosti tých silikónových častí. Cenovo sú veľmi podobné, je tam rozdiel, myslím, že len 1 euro a obidve majú na konci tú hranu takú zahnutú, s ktorou vlastne zachytávate tú vodu.
Najlepšie je stále vlastne potom, ako stiahnete tú vodu, utrieť tú hranu do nejakej mikrovlaknovej utierky. Pri týchto silikonových stierkach celkovo pri všetkých hrozí trošku riziko poškrábania toho laku. A práve preto odporúčame vždycky radšej mikrovlaknové uteráky na sušenie auta ako tieto silikonové stierky, ale zase niekomu vyhovujú, čiže zaradili sme to tiež do našej ponuky. Čiže výber je na vás, rozdiely sú jasné a môžete teda nakupovať z našej ponuky. Tak, vidíme sa pri ďalšom videu, v ďalších porovnaniach. Ak sa vám páčia takéto porovnania, tak odoberajte naše videá tu na YouTube. A ak sa vám páčilo konkrétne toto video, tak môžete dať like alebo ho zdieľať ďalším. Takže ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.